Lesy Slovenskej republiky obhospodarujú 70 rybárskych revírov. Značnú časť tvoria pstruhové vody, potoky alebo vodné nádrže. Jeden z najväčších revírov je v lokalite Čierny Váh. Dominantnou rybou je tu pstruh potočný. Základná myšlienka je starostlivosť o rybárske revíry. Pod starostlivosťou máme na mysli zber odpadkov. Druhá časť je zarybňovacia povinnosť minimálna, ktorá je stanovená zo zákona. No a tretia časť je starostlivosť o ichtyofaunu ako celok. To znamená, z našeho pohľadu je to regulovanie vydávaných povolení na rybolov v závislosti od úživnosti rybárskeho revíru a od úlovkov, ktoré na konci rybárskej sezóny vždy zrátame vzhľadom na vrátené povolenky. Rybárske povolenia už od 1. apríla vydávajú aj na lesnom závode v Šaštíne. Celoročne sa starajú o 3 rybníky, dokonca aj sídlo závodu je pri rybníku. Veľa našich lesníkov je rybárov a čo sa týka týchto rybníkov, dosť nám pomáhajú v týchto lesoch, lebo v oblasti záhoria dochádza s rážkovým deficitom a lesy v oblasti alebo v okolí týchto rybníkov prekvitajú v plnej sile. A zase sa nám potvrdilo latinské príslovie sine aqua des vita, že bez vody niet života. Sucho výrazne ovplyvňuje lesy a to nie len na záhorí. Nedostatok vlahy sa prejavuje na boroviciach, ktoré sú inak veľmi odolné a rastú aj v extrémnych podmienkach. Pri tejto zmene klímy, ktorá nastáva na celom území, je každé zadržanie vody v prírode žiadúce a prospešné. Keď sa povie záhorie, mnohým naskočí asociácia piesková pôda porastená borovicami. No záhorie je rajom hubárov a v poslednom období aj rybárov. Nájdete tu rôzne vodné plochy. Jednu z nich nedávno otvorili lesníci z odštepného závodu Šaštín a zorganizovali tu prvé rybárske preteky. Bolo to v roku 2014. Príjemné posedenie prevoňané borovicami chválili mnohí rybári. Páči sa mi to pekne, prijazdovú cestu spravili, vykamenili, dá sa tu ľahko dojsť a vlastne sa počul, že sa tu dá kúpiť aj povolenka. Aj toto je bulkovec dvojka, aj bulkovec na trojku. Je tu pekné prostredie, celkom bez to rybarčí. Nie je tu nejaké chaluhy, ktoré by bránili rybarčinom, takže dobre sa tu rybári. Hodnotím to kláho pozitívne toto, že lesy vlastne sprístupnili takýto rybník a ponúkli to širšie vernosti, aby si mohli zachytať a chytať nejaké ulovky tu v lesoch. Aj tento rok sa mnohí tešia na tradičné preteky. U 8. mája sa tu stretnú rybári z rôznych kútov Slovenska. Na tomto rybníku sa podaril na takéto isté súťaže chytiť kapor, ktorý má dĺžku 82 cm, ale podarilo sa tu na uloviť sumca a šťuky, ktoré predstavovali 1 meter. Povolené sú na jednom náveci maximálne 2 háčiky. Každý pretekár môže mať 2 udice. Ale samozrejme, na čo bude loviť, to už je tajomstvo každého rybára, ktoré si nechá len pre seba. Každoročne máme pripravený polenský guláš, ktorý sa podáva v našej kuchyne. Takisto občerstvenie pečenej ryby. Ak si pochutnáte na pečenej rybe zo šaštínskeho rybníka, doprajte si aj trochu duchovnej stravy. Napríklad v bazilike Sedembolestnej Panny Márie v Šaštíne. Zo Šaštína sa teraz presunieme o pár kilometrov južnejšie do Smoleníc, konkrétne k rybníkom na Bystrine Parná. Zatiaľ, čo sa nám podarilo v tejto lokalite spraviť pre chov rýb, bolo sprístupnenie lokality novou protipožiarnou cestou, ktorú sme si sem vybudovali s tým, že máme tu aj protipožiarnú nádrž, ktorá nám slúži aj ako záchyt vody pre v prípade požiaru, ale hlavne prvou takou úlohou tejto nádrže je zachytávať vodu v zimných a jarných mesiacoch na leto, kedy tej vody je menej. Chováme tu pstruha dúhového, pstruha potočného, silone amerického. Na tieto ryby vlastne my tu máme kompletnú výrobu zriadenú, počnúc ikejer, plodíka, jednoročnej ryby až po konzumnú rybu.
Zarybňujeme si my aj sami svoje potoky, ktoré máme ako rybné lovné potoky. Máme ich tri, Blava, Grinava a už spomínaná Parna, ktorá sa nachádza priamo tu. Zarybňujeme ich v období apríl, kedy začína zákonný lov struha.